Masai 400 alias Xingigue 400 alias predchodca, že vraj teda, alebo vzor Kenem 400, takže valček dole, piestiky máme vyhodené, tu je teda starý piestik pre pomeranie a tak ďalej. Hlavinka tiež rozhodená. No, odkiaľ začať? Výfukový ventil je v ňom zreteľná, proste zaklepaná drážka, možno takto... dokážem to nasnímať, alebo to nedokážem nasnímať, keď si ťa zväčším. Tak toto ani také zreteľné není. Druhý výfukový ventil. No uvidíme, skúsime ich. Najprv som myslel, že meniť, ale skúsime ich len líznuť, prebrúsiť. Uvidíme, čo to spraví. No, musím odvážiť, ale vyzerá, že sú ocelové. Hej, je to ocelové. No, na nasadzovom ventile je to tiež, tá tesniaca plocha je taká divná, takže staticky to možno aj tesnilo, ale dynamicky ani asi nie, možno nie. Hej, no tento ventil, no tu je také nejaké divné miesto. Tento ventil zo všetkých tých štyroch a túto zase je nejaká stopa, ako by to fučalo preč. No, takže ventilky sa mi nepáčia ani omylom. Podľa mňa to jednoducho vyžaduje nejaký ten servis hlavinky. Čo sa týka sedel... Nejak sú tie stopy divné, ako keby ani nesedeli uhly na ventiloch, s uhlami sediel a... ako keby to skôr sedelo len na nejakej hrane. Takže určite budeme musieť spraviť servis hlavy, bez debaty. Čo sa týka rolničiek, tak už cítiť, že sa proste naklápajú. A to je jednoducho začiatok konca. Skúsime to zväčšiť, priblížiť, čo to spraví, či to bude zreteľnejšie. No, možno. Máme tu valček, nový piestik. Hej, to vidno, že tento je novší. Aj keď teda, neviem, vraj to jazdilo len tak, že po garáži, určenej na dve autá. Tu máme starý, keď sa pozrieme znútra. Aha, to bol len tieň, nie, znútra. Tento druhý vidno, že má nabehané, ale tie úsady, no dobre, tu je ich o čosi menej, v poriadku. Tu máme piestik so starými krúžkami, tak ako bol hodený v buxe. Tu máme piestik s novými krúžkami. No, prvé, čo ma zarazilo, tesniaci krúžok. Máme tu tesniaci, polostierací. Stierací som nechal na tom novom pieste. Ten ma veľmi netrápi z hľadiska kompresie a takto. Ale tu máme ten, čo sme vybrali teraz z motora, čiže mal by byť nový tesniaci krúžok. Mal by byť nový tesniaci krúžok, no porovnajme ho s tým, ktorý bol na starom pieste. Keby som vám nepovedal, ktorý je nový, tak verím, že by ste povedali, že nový je tento. Prečo sa? Keď ešte jedna vecička, ktorú každý si všíma vôľu v zámku, ale je ďalšia vecička, ktorá je prechod motora dôležitá, je v otvorenom stave vôľa v zámku, ktorá určuje teda, že aké je predpätie krúžku vo válci. To znamená, že teraz, čo máme ten spodný krúžok, ktorý sme vytiahli z motora a ktorý mal byť akože nový, tak má evidentne menšie predpätie, teda menšia vôľa v zámku vo voľnom stave ako na tomto, ktorý bol hodený v buxe. Veľmi sa domnievam, že nejak sa pri montáži dokopy krúžky navzájom zamiešali a že nový tesniaci krúžok sa dostal k starému piestu a starý tesniaci krúžok, unavený s povolenou pružnosťou predpätím, sa dostal do motora s novým piestom. Hej, takže troška na základe, hlavne teda na základe toho predpätia,
lebo to predpetie, tá vôľa proste v zámku vo voľnom stave časom, jak ten krúžok sa proste opotrebúva, jak je vystavený teplu, tak to predpetie proste klesá a ten krúžok sa zaviera. Keď si zoberieme polostierací krúžok, tak tu jasne vidno, že tento polostierací krúžok, čo bol priložený pri starom pieste, má niečo odslúžené. Zaráža ma, že nemá hranku. Zatiaľ, čo ten, čo sme vytiahli takto z motora, vidno, že nebežal veľa. Zatiaľ len troška zaleštený. A má taký klasický stierací prierez, čiže tu má taký zobáčik. A čo sa týka predpetia krúžkov stieracích, tak tiež na tom novom pieste to predpetie je proste väčšie, než keď som dával dole planžetky z toho starého piestu. Takže určite, keď pôjdeme nazad dokopy, tak dáme nový piestik, nový polostierací krúžok a tieto dva krúžky navzájom vymeníme. Dáme tento s väčším predpetím. Stav valca. Podľa tohto vidno, že ten motor v polohe s týmto krúžkom tu nejaký čas stál, orosilo válec, vo valci je liatinová vložka zalievaná, orosilo válec a jednoducho došlo tu ku korózii. Došlo ku korózii, čo neprospieva. No, válec bol evidentne prásknutý nazad, bez nejakého prehonovania pred montážou nového piestu, však kto by sa s tým páral. No, premeranie šupitom, čakal som pravdu povediať, že to bude v zásade, že horšie. Môžeš, prosím. Ale keď to zmeráme tu na vrchu, máme nastavené na vrtanie 91. Tu sme nejaké 4 stotinky nad mieru, čiže 91,04. Keď sa posunieme niekam dole, tak tu máme 91,01. Otočme ho 90 stupňov, prosím ťa. A zase zmeriame si to na vrchu 91,025 a ideme zase dole, šup, a tu máme 91,055. Dobre, toto je také rýchle informačné orientačné meranie. Keď som ho podrobil proste presnejšiemu meraniu, tak od 1 do 6 stotín nadmieru proste ten válec bol krížom krážom, to znamená 5 stotín tam máme bramborovitosť, presný technický termín, bramborovitosť, súodkuželovitosť, no nič, bramborovitosť je krajší výraz. Piestik je len 2 stotiny podmieru, to znamená, že keď si zoberieme, že válec by bol povedzme 3 stotiny nad, piestik 2 pod, tak to je vôľa 5 stotín, čo pri vrtaní 91 a takomto kybli by mi prišlo celkom priateľné. Takže valček určite prehonujeme a tento nový piestik aj s tesniacím krúžkom a teda týmto polostierakom pôjde naspäť. Hej. Pôjde naspäť, jasné, bolo by najlepšie, uvidíme, čo povie gazda, bolo by najlepšie ten válec buď vymeniť, alebo osadiť novú vložku a zase vybrúsiť to, nech je to pekne kruhové, ale napriek tomu, že sa to nezdá, tak toto není ten pravý dôvod, kvôli ktorému to nemá kompresiu. Jo, a len tak mimochodom, silikón náš každodenný, daj nám dnes a neodpúšťaj mechanikom takéto prasačiny. No, toto bola tá lepšia časť. Toto bola tá lepšia časť a perlička na záver. Presunieme sa k tomu čínsko-francúzsko-rakúskému zázraku. Chudáci Rakúšania sú v tom ale tentokrát nevinne. Pripomenieme si, ojnička tam má byť nová, ložiská na kluke majú byť nová. Tak potom by som rád vedieť, prečo tá ojnica v súčasnej polohe stojí ako cicina na svadbe? Hej. A prečo, keď pohybem ojnicou, mi to robí toto? Chytím. No. Dobre, skús prichytiť variátor. A pa, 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 pa. Ide. Ale ide, ide, ide. Kurňava, síce ťažko, ale ide. To treba zabehať. No, a... No, takže... Takže rezultát pre gazdu
Tuto spoza kopca je jasný. Motor von a musíme zistiť, čo sa vlastne udialo. Čo tu je za kulehu? Máme tu starú ojnicu, máme tu dokonca staré šálky z hlavných ložisk, máme tu starú šálku z ojnice, máme tu zasratý motor, ktorý vraj nebežal. Kto tu koho vlastne? Kto koho? Šály. Áno, šály. Šály je také krajšie, ako ojebáva, hej. Áno. Takže, dobre. Motor musí von rozhodiť. Uvidíme, čo ďalej. No, majiteľa som určite nepotešil, ale proste... Aj na toto slúžia videá, hej, lebo keby som to takto neukázal, tak človek by hádam ani neuveril.